Ja som ukážem moju pivnicu. Keď ma tu povedať, tu takto dačo palil, také drevo, karty a tu ešte horšie. Kto vie, kto to bol? Alebo počkať. To neboli tie cigánky z pivnice? Nedonesli to tu náhodou? Bo nám horela pivnica. A to je to drevo asi. Aj... Čo sa tam tak... Neviem, poďme. A našťastie sme prežili všetci. Môj chudák pes zostal dnu v byte, ale prežil. Žije, je naživu. Keď to prestalo dymiť, už sa dalo ísť domov. Najviac smrdela naša chodba. Moja detská izba, aj keď bola zavretá, ale... Run to the hills. Takže tuto horelo. Bro, tam bola stará baba. Ježiš Bože, to bola stará baba. Fajčila. Počkáme. A keď točím video, pôjdem po Veroniku, ona tam bude stále a bude sa ťažké ju zavolať. Tieto tu tak zavreli. Musela to zničiť. Bylo to ukážem hlavne tam zničili veľkú čuru. Tu urobili diery. Aj tu kúknite sa, to doničené. Samé počiny zničené. Tak idem do vchodu, kde je zasadená pivnica a tam vám to ukážem. Tak sa zatiaľ uvidíme, tak sa tam dostanem. Tak sa tam dostaneme. Tu je moja chodba, tu bývam. A kúknite sa. Už je to tu na černý. A kúknite sa. Je tu dole. Drobky sú čierne nahoru a sú úplne. Či tak má byť. Nie je taký smrad. Tak tam asi nejdeme. Tam tak to je. Potom pôjdem tu. Takže tam je pivnica. Tam tie biele dvere. Stamaďal ľudia vypadli, alebo staďal z okien. Môj kamarát, čo býva nado mnou, on proste mal celú noc otvorené okno a spal u deda. My sme normálne spali vo vnútri našho domu, ale som spala moje detské bol smrad. Tuto začína pivnica. Ani nefungujú svetla. Pavčiny sú černé. Zafarbili. Ty kokos, bro. Ja tam nechcem ísť. Poprvé, lebo je tam smrad. A ešte aj potrebujem ísť na záchod. Sa uvidíme, hej? Som bola na záchode. Sú tu sami ľudia.
ja som nevidel lísok vzadu. Poďte, tak sú. Ježiš, to nesie čo ty ľudí. No. Ďalej tam nejdem. A utekám stáďa. Tu. Stáďa. Toto bolo hrozné. Ideme. Teraz idem. Tam je traktor. Bola tá stará baba. Tam čo už tam nie je. Keď hej, tak čo, koľko vlastne by tam fajčila cigarety 23 alebo za krabičku. Parcela. Uhneme sa. Takou nabíjačkou. Už to nie je. Kúknite sa. Som mala pravdu, to stadiaľ. Fuj. Kúknite. Dobre, že svetlo slnka. To tu horelo. Tu sú dvere do takého pivnice. Tam ďalej pokračujem. Toto sa to normálne kus roztopilo. Kúknite. Lebo sa to ohýblo tak. To je drevo. A to nedám to jet. Toto by mal byť tu na. A tak toto dali. Normálne. Nebudem tam strkať môj mobil, lebo tam spadne. Počkaj. Tak to ide. Normálne. A tieto nikto neotvoril, lebo tu takto býva dole naozaj. Ale kúknite sa, aké toto je zadýmené. Máme... To prdele. To ríči. Jasný. Normálne, ja som do toho tak kopla a to som... To je na vetračku. Kebyže viem, no to by som to dala na vetračku, aby som utekla. Ježiš, Bože môj. Kto to tu býva? Alebo čo ja viem. To už padám z karta. Vlastne nie je dobré. Kebyže to spadne, utekám stáť ďalej. Taká sranda, lebo čakaj, tak to býva. A je to pivnica. Druhý deň v stredu, keď sme boli v pivnici, mamka sa ma pýtala po ležiačky, že naša pivnica, OK. My sme tam neboli, ale v štvrtok sme sa s mamkou išli pozrieť a naša pivnica bola OK. Takže naša nehorela, ale len Veronikina.
že tam, jak je naša miestnosť, tam nám nehorelo, ale Veroniky na miestnosť zhorelo proste. Tak je. Keď to povedať, tuto sa už dávno vetra. Normálne už chodím do školy a doteraz sa to vetra. Normálne. A proste to tak. A vďaka Renaty, moja mamka, počkaj, to